Zdravím vás, volám sa Matej, som fyzioterapeut a rozhodol som sa začať pre vás točiť krátke videá, na základe ktorých, alebo pomocou ktorých si môžete pomôcť sami doma pri určitých problémoch. Rozhodol som sa hlavne kvôli tomu, že veľa ľudí ma oslovuje, keď sa dozvie, že som fyzioterapeut, ako pomôcť pri tom a pri tom. Nie je to väčšinou také ľahké, ale v tejto inštruktáži to bude všetko hlavne pre laikov, tak aby ste si nejakým spôsobom mohli pomôcť doma. Hlavne, aby si videli rozdiel, aký je medzi masérstvom a fyzioterapiou. Fyzioterapia je spojená hlavne s pohybom a hlavne s pohybom, ktorý človek vykonáva sám. Takže poďme na to. Skoro každý z vás zrejme bude mať problémy s krčnou chrbticou, s obmedzenou pohyblivosťou a s napätou šijou. Tento cvik jednoducho a rýchlo uvoľní všetky tieto partie. Vyzerá to asi tak, že prstami jednej ruky si nahmatáte priestor medzi kľúčnou kosťou a týmto svalom, takú jamku, a v tej jamke vlastne hľadáte nejaký ten bolestivý bod. Ako náhle ho nájdete, tak druhou rukou zvýšite tlak na toto miesto a hlavou prevádzate tri základné pohyby, a to je úklon, predklon a rotácia. Úklon, predklon a rotácia. Všetky pohyby, čo prevádzate hlavou, robíte iba po bolesť, čiže ak ja cítim, že už to ťahá, tak už nejdem ďalej, lebo mi to zvyšuje nepríjemný pocit v tejto oblasti. Všetko v takej komfortnej zóne. Tie cviky vlastne, teda tie pohyby môžem aj variovať, nemusím ísť presne podľa pokynov. A prevádzam to tak 10 krát približne. Potom si môžem otestovať, ako viem teraz rotovať. Tento cvik je účinný v podstate v tom momente, ako ste skončili, to budete cítiť, že tá rotácia, úklon, všetko je voľnejšie. Prevádzam to na každej strane, po 10 krát, koľkokrát len chcete. Takže nezabudnite na to, že tieto pohyby vykonávame pomaly a v komfortnej zóne, to je veľmi dôležité, aby sa vám netočila hlava, čiže tak ako to cítite, dole do komentov nám môžete napísať, ako vám to pomohlo, nepomohlo. Po prípade, čo vás tak trápi, aby ste mali inšpiráciu na ďalšie videá. Nezabudnite kliknúť tlačidlo odoberať, aby ste boli informovaní, keď vyjde ďalšie video.